Vianočné obdobie je typické aj hustejšou cestnou premávkou. Na preplnených parkoviskách sa ľahko môže stať, že pri parkovaní alebo pri vychádzaní z parkoviska narazíme do iného auta. Takáto situácia môže nastať nielen na parkoviskách pri obchodných centrách, ale aj pri športových halách, obytných blokoch či kdekoľvek inde. Takéto drobné poškodenie je možné riešiť aj bez účasti polície, avšak vodič musí si splniť zákonom stanovené povinnosti, medzi ktoré patrí bezodkladne zastaviť vozidlo, kontaktovať druhého účastníka zrážky, vzájomne si vymeniť osobné údaje, poskytnúť informácie o poistení vozidla, vypísať a podpísať predpísané tlačivo, zdržať sa požitia alkoholických nápojov alebo inej návykovej látky a urobiť opatrenia, aby nebola ohrozená plynulosť alebo bezpečnosť cestnej premávky. Ak sa vodič druhého auta nenachádza vo vozile, nie vždy je jednoduché ho kontaktovať. Zvlášť ak ide o veľké parkovisko obchodného centra či pri športovej hale v prípade kultúrneho či športového podujatia. Na jeho vyrozumenie je preto možné využiť informačné centrum obchodu či usporiadateľskú službu. Ak to nie je možné zabezpečiť takýmto spôsobom, vyrozumenie je možné urobiť prostredníctvom policajnej linky 158. Ak odídete z miesta bez toho, aby ste vyrozumeli druhého účastníka zrážky a nesplníte si zákonom stanovené povinnosti, takáto udalosť bude následne kvalifikovaná ako dopravná nehoda, za ktorú je možné uložiť pokutu od 300 do 1300 eur a zákaz činnosti na 12 až 60 mesiacov. Buďte preto pri parkovaní opatrní a ak už ku kolízii dôjde, nezabudnite kontaktovať druhého účastníka a splniť si ďalšie povinnosti.